Radu! Hey!
Radzinka! Znowu nie udać się tańcować! Daj może śmiało! Co? Wszak znacie co? Bawić się na kopac! Vzniká súbor piesní a tancov Zemplín. 1958. Zemplín prvýkrát na javisku. 1963. Choreografom súboru sa stáva Milan Vyšďák. Zároveň súbor cestuje na prvý zahraničný zájazd do Poľska. 1966. Súbor piesní a tancov Zemplín účinkuje vo vysielaní švédskej televízie. 1972. Vznik detského folklórneho súboru Zemplínik. 1975. Prezident Československej socialistickej republiky Ludvík Sloboda udeľuje súboru vyznamenanie za zásluhy o výstavbu. 1977. Súbor oslavuje 20. narodeniny a má za sebou už niekoľko zahraničných zájazdov. 1982. Súbor Zemplín vystupuje poprvýkrát pod novým názvom na Spartakiáde v Prahe. 1990. Na podporu spolupráce mesta Michalovce a mesta Villarreal súbor cestuje na zájazd do Španielska. 2002. Súbor predstavuje výročný program Z chlapca muž, z dievčaťa žena. 2004. Zemplínčania cestujú do Kanady. 2007. Zemplín oslavuje polstoročie rusínskym blokom Bolo to a boli tu. 2017. Súbor Zemplín oslavuje jubileum Milana Vyšďáka s celovečerným programom vo Východnej. 2019. Súbor Zemplín sa po dlhej dobe predstavuje na folklórnych slávnostiach pod Poľanou v Detve.
peniaze. Ta podejce wodo, ta už mi podľala. Však ja jest taká múdra, jak i ty. No ta sebe múce po svojim. Co to, dziecię moje, co to ty tak placzesz? O zaši mi chora. Joj, babuśko moja, jak bym nie płakała. A pre toto. A Paľo utoril, že na samu takej frajerky, co že si ma seri doma kolo kabátov. My sme Paľo zo chabu. Mám čo ja šeská, Andri. Maj ty rozum, dzivče mojo. Na taky ty ani nepodúmaj. Lierky, žutne sebe ísť po svojej roboce. Ja už na co vydúmam. Nemyci. Nie. Babo, no, to co za chrobačky? Se mojej cívkoj do hlavy dávali, že stázi bežela jak opucená. Žovka na večárky nepojce. Ta snáš, co, cívko moja? Liem ty sebe buď na pokoj. Bo doraz budze tvoja cívka znac, no, jak cívčila jej mac. Sušení, sušení doma ste. Babo, no, čujete, Zuzá Kovárika spoza plota kričí, cožka od nás ste. No, ta cožka novo. Ta ja si nem prišla opýtať, či môžu u vás večárky buc, bo u dlužanských še kráva celí, ta nemôžu buc. Ta nie sama. No co, babo? A, ta co by nie mohli? Môžu, však Paľo u nás mesta dosť. Dobre, dobre. Ďurču! Ole, všetko treba porichtovať, bo dneška u nás večárky budú. Ja porichtovaný furt. Ja víc. Zrušo, a co novoho na Valale? To ja neznam. Joj, neroše, nerobie. Všetko znaš. Joj, ta neznam, či se čuli. Nie, čuli. Jak Haňa Mašľárka rajbala vigány na cirochy, a jeden jej voda vžala, bo ona za ním skočila. Stará Mašľárka za ňu, ľem tak jej rýzby slata. Ja, ja. Bola komédia. Ale bola komédia, bola. Tak ja už ja počku, ale ešte mi chcela opýtať, môžu do vás i pár obcí idzim? Ty priznáme čas? Môžu, Zuzo, môžu, môžu, pre všetky, však u nás dosť mesta. Dobre, to ja už pôjdu s Pánom Bohom. Dalem sebe idz. S Pánom Bohom. Joj, babo. Vy taký a kapitán, to furt musí buď po vašim. Páre sa. Zavítajte u nás, milé
Vy nám zašpívajte! Tu špívanku, co ste špívali, hej, nebudú špívať! No, dobre, no! Keep on.